Creepy. Takže, milí priatelia, konečne už nie som v Poľsku a mám z toho fakt veľkú radosť. Dosť bolo Poľska, nemám nič proti tomu, ale mám pocit, že som sa tam zdržal príliš dlho a som v Litve. Dneska som konečne prešiel cez hranice a momentálne som v druhom najväčšom meste, ktoré tu je, a volá sa, že Kaunas. Keď som tu išiel, tak som si púšťal ich tradičnú folkovú muziku. A pritom som začal rozmýšľať, že to znie, že akože znie to zaujímavo a znie to tak, že Litovci nebudú asi len nejakí sráči, ale že asi majú tým pádom nejakú históriu, keď oni majú takú akože folk music s takým proste akože takým nasadením. Jazyk znel tak ako historicky a staro. No pozrel som sa na to bližšie, keďže ja objavujem spolu akože s súčasným stavom týchto krajín a ich históriu, o ktorej nič neviem. A zistil som, že Litva bola veľké kniežatstvo. Litva bolo veľkokniežatstvo litovské. V 14. a 15. storočí to bol jeden z najväčších štátov v Európe. Ja neviem, čo my sme boli jak Slovensko v 14. a v 15. storočí, ale asi ako čo nejaké knieža z Nitry alebo niečo také. Proste nemám pocit, že sme boli nejaký veľký a vplyvný veľkomoravská ríša. Kto vie, ale títo typci boli fakt autorita. Potom sa dali dokopy s Poľskom, vytvorili Litovsko-Poľskú úniu a tak viedli ťažké vojny a nakoniec sa to vyvrbilo tak nejak, že skončili pod Ruskom, chvíľu pod Poľskom, potom pod Ruskom a tak proste šikana malého štátu. Aktuálne majú 2,9 milióna obyvateľov alebo 3 milióny obyvateľov. Takže proste z obrovskej veľkej ríše alebo veľkého štátu, veľmoci v Európe v určitom období je v súčasnosti dnes len maličký 3-miliónový štát, ktorého druhé najväčšie mesto má okolo 300 000 obyvateľov. Kaunas, v ňom sa aktuálne nachádzam. Je to tu všetko extrémne čisté, upravené, fungujúce. Makej. Ďalej smrdé. Verkete vasarmotina Kacуня войска мирян, не верхе родина, аж там Zaujímavé, veľký kostol v centre a asi im práve začala omša o 6:00, jak som tam len tak náhodne vošiel. No a reálne na omši boli 3 ľudia, čo je akože dosť halúz na to, že je to pomerne veľké mesto. Ale kostol majú veľmi pekný aj zvonku, aj znútra. A akože keď začal rozprávať kňaz, tak ma trošku začala bolieť hlava. Ale tá čajka, čo tam spievala, tak to spolu s tým kostolom malo fakt hustú atmosféru. A keby akože kňaz bol ticho, ale ona by tam spievala pesničky, tak by som tam asi aj posedel chvíľku. A tu za mnou je historický prezidentský palác Litvy, keď premiestnili z hlavného mesta Vilniusu do druhého najväčšieho mesta tento prezidentský palác, respektíve vymenovali toto mesto za hlavné mesto v období, keď Litva bola šikanovaná Poľskom niekedy na začiatku 19. storočia, 20. storočia a potom to dali naspäť, no, akože, ale ostal tu tento prezidentský palác, ktorý má veľmi pekný park. Inak ďakujem sa povie Ačiu a áno sa povie type. Takže type shit. Ой, шармукшня, курту аугей тарбалю. Ай, курту аугей
терпшу жалю саману. No, tak som sa nakoniec zdržal celkom. Je pred 9. večer a idem do Vilnusu. Počítal som s tým, že nejak o 9. už budem tam a ubytovaný. Ale tak ako bavilo ma to tam, pekný slnečný deň, pekné mesto, tak kde sa ponáhľať, že? Mal som v pláne strihať video z Gdaňsku ešte, ktoré som veľmi ešte len mierne začal a uvidíme, aká bude atmo na hosteli, koľko tam bude ľudí, či tam bude kľud. Mám to teraz tak ešte na hodinku šoferovania, dal by som si aj kafičko, budem musieť nájsť nejaký parking a premiestniť sa na hostel. No tak snad to pôjde všetko hladko a do takej 3/4 na 11 som ubytovaný a klikám si do notebooku. A ešte praktická informácia, v Litve nie sú diaľničné známky podobne ako v Poľsku, teda diaľnice sú zadarmo pre štandardné osobné autá, do tej kategórie sa počíta aj moja T4. Som už vo Vilnuse, sú tu 4 zóny parkovania v meste. Červená, modrá, žltá, zelená. Ja som mal v pláne zaparkovať niekde v zelenej, keďže je najlacnejšia. A keď som bol v zóne so zeleným parkovaním, tak som našiel parkovanie, ktoré vyzeralo ako úplne zdarma. Bez nejakých regulácií, bez nejakej rampy alebo značky o platení, bolo pred takým domom, kde cez deň predávajú sushi a robia nechty. Takže asi Asian Brothers and Sisters a dúfam, že ma nenechajú odtiahnuť zajtra. Idem na hostel, je už 11:30, je vlastne čas posunutý o hodinu. No a dúfam, že spravím jednoducho check-in, keď prídem o 12:00. Ой, матуши, kam tu mani auginai, kam tu mani auginai. Gusto, že im tieto vráta fungujú na kód. Babička, tretie oko. Creepy. Trošku pohodička, palmy. Okay. Okay. Čaute, nachádzam sa na hosteli v Gdaňsku, kde som včera dorazil. Čaute, nachádzam sa na hosteli v meste Vilnius, kde som dneska dorazil a idem spať.